Ahojte priatelia, prihovára sa k vám Lucia Mitro. Mnohí z vás sa ma pýtajú, prečo som sa rozhodla pre rekreatívne liečenie, alebo prečo robím to, čo robím, prečo používam práve túto techniku. Ako som sa k nemu dostala, k tejto technike dostala. Jak v krátkosti, je to dlhý príbeh, ale v krátkosti. Dlho som hľadala spôsob liečenia, ktoré bude na základe slobodnej vôle. Ja nemám rada, keď niekto vstupuje do mojej energie. Nemám rada, keď ukážte mi, ako by som to mohla urobiť ja to urobím. Alebo dovolte mi, aby ja som bola stále pri moci, aby som to ja mohla korigovať, kde čo ide. Mám kamarátku, dobrú kamarátku, ktorá robí Reiki. Mnohí to možno poznáte. Existuje strašne veľa druhov energetických liečení, liečení energiou alebo všelijakých tých indické spôsoby. Ja ich rešpektujem, ale nikdy ma to nepriťahovalo. Reiki mám veľmi dobrú kamarátku, ktorá učí Reiki. Ak ste sa niekedy zaujímali o tom, tak viete, že učiť alebo praktizovať Reiki musíte prejsť s rokmi cvičenia a všelijakých. Pre mňa to nebolo, čo mňa k tomu nepriťahovalo to, lebo ten, ktorý na vás robí, ten liečiteľ, on alebo ona učuje, kde tá energia ide. Do ktorej časti tela. A ruky sú väčšinou na tele. Môžu byť aj vonku z tela, ale väčšinou na tele, a ten liečiteľ koriguje, kde tá energia ide. Ja som neveľmi mala rada, mám rada, keď na mňa pracuje, ako mám rada prijímať Reiki energiu, ako každú jednu energiu. Ale nemala som rada, keď po liečení mi povedala hoci aj kamarátka: o, mala si veľmi veľa zelenej v tvojej žltej časti tvojej aury, tak som to vyhodila vonku, alebo preorientovala, alebo tam ma to najviac ťahalo, tak tam som najviac posielala energiu spôsobom, že ona rozhodovala, kde to ide. Mne sa to neveľmi páčilo. Takže ja som hľadala spôsob liečenia, kedy môžem priniesť energiu k ľuďom, ale tí ľudia budú rozhodovať, kde to ide, kde tá energia pôjde. Lebo moja vedomosť, môj mozog alebo intuícia nie je až taká silná ako vaša. Vy viete svoje telo najlepšie, vy viete, kde to potrebuje najviac. Vaše duchovné telo vie, kde to najviac potrebuje. Začínala som svoju liečiteľskú kariéru s konzultáciami. Viete dobre o tom, že pracujem s deťmi, hoci ktorého veku, ktoré môžu vidieť duchovné bytosti. Pracujem s ľuďmi, ktorí majú tiež špeciálne zážitky. S týmto som začínala moju kariéru v liečiteľstve. Stále som hľadala niečo, ktoré by ma upútalo kompletne. Jedného dňa sme mali s mojimi kamarátkami, kolegyňami, ktoré sú v tomto smere, pracujú v tomto smere liečiteľskom tiež. Niečo ako zraz alebo niečo, ktoré sme mohli reprezentovať iným ľuďom, aby mohli prísť a si to vyskúšať. Alebo robiť lekcie. Keď sa to otvorilo, dali sme sa dokopy, všetky porozostavovali si svoje malé stoly a všetko, kde na izby. Ja som bola v úplnom kúte s malým, malým jedným stolom, kde som tam mala moje informácie o mne a čo robím. Keď sa to otvorilo, aby ľudia mohli prísť, ľudia začali prichádzať, liečitelia začali robiť, čo robia. A zrazu ja som sa začala cítiť nevoľne.
Nevedela som, čo to ide, bola som ako zmrznutá. Zrazu som nepočula nič, absolútne. Úplne ticho na mňa zaľahlo a začala som strácať zrak. Samozrejme, že som sa zľakla. Hoci viem veľmi dobre, že to je to posledné, čo by som mala urobiť, ale tak si myslím, no tak to je krásne, tak čo sa zase so mnou robí? Jednoducho som skoro utiekla vonku. Pomaly som vyšla vonku, rozdýchala som to. Zrak sa vrátil, sluch. Začala som počuť zase normálne. Vydýchala som sa a si myslím, OK, tak niečo, len niekto musel byť tam veľmi silnou energiou alebo niečo. Tak som sa vrátila naspäť. A zopár ľudí si to všimlo, ale tak pokračovala som ďalej o hodinu, možno neskoršie, a už som to cítila zase na mňa prichádzať. Zvuk sa strátil úplne, nič som nepočula. Cítila som veľmi niečo, ako, skoro ako ťažobu. Ale vedela som teraz, že to bolo... Už som sa nezľakla. Ako môj mozog už prestal trošku pracovať, už som vedela, že mozog do toho nesmiem zamiešať a proste mám to precítiť. A keď som to precítila, nemala som vôbec strach. Bolo to príjemné, ale bolo to tak čudné, ako keby som prestúpila do nejakej inej zóny. Zase som vyšla vonku, rozdýchala som si to, prešla som naokolo, vrátila som sa do miestnosti. No predstavte si, táto miestnosť bola ako sála obecného domu. Veľmi veľká. Nebolo to ako divadlo, ale bolo to veľké. Keď sa mi to stalo tretíkrát, tak už som si začala rozmýšľať, ok, musím zistiť, kto čo robí, že má na mňa takýto efekt. Že na mňa to takto účinkuje. Niečo je tu v tejto miestnosti, čo nám proste, na čo reagujem. Rozhliadla som sa po miestnosti a som zistila, že poznám asi 90% ľudí a viem, kto čo robí. Ale zistila som, že v prostriedku tejto miestnosti je jeden pán, ktorý máva rukami vo vzduchu. Nedotýka sa ľudí, len chodí s rukami ponad ľudí a máva s rukami a sa s rukmi. Tak som si zistila, ok, tak to musím vedieť, čo ten pán robí, lebo tak sa mi zdá, že je to ono. A všimla som si každý raz, ak začal na niekom pracovať, nie na mne, na niekom inom. Tie pocity prichádzali a začala som na to reagovať. Ale keďže som vedela teraz, že to nesmie byť zo strachu, ale s láskou, prijala som to s láskou a ono to ustúpilo, nebolo to až také veľmi ťažké. A začala som si to trošku užívať. Po určitom čase, keď nemal nikoho, na nikom nepracoval, som pristúpila k tomuto pánovi a som sa pýtala, prepáčte, ale to, čo robíte, veľmi účinkuje na mňa a chcem vedieť, čo to robíte. A on mi povedal, the reconnection. Znovu napojenie. Ja som na neho šla, reconnection, what? Čo? Riko, čo? A on mi povedal zase, reconnection. Znovu napojenie. Tak som mu povedala, môžete mi to trošku vysvetliť, čo to vlastne robíte, lebo ja nevidím, aby ste sa dotýkali ľuďom, len mávate s rukmi vo vzduchu, čo to vlastne je. A on sa na mňa usmial a povedal, musíte prečítať knihu. Knihu prečítať. OK. A hovorím, no tak dobre, ja si tú knihu prečítam, ale môžete mi to tak v skratke vysvetliť, povedať, čo to vlastne robíte? A on sa len usmial a hovorí, nie, nie tebe. Ty si musíš prečítať knihu. No dobre. V ten deň, to bola sobota, som sa vrátila domov. Tak čudne unavená. Kedy to viete, že to nie je telesne, fyzicky unavená. Bolo to niečo, ako by som prešla duchovný maratón s vysokou horúčkou. Zistila som, že moja teplota je veľmi vysoká, ale pritom necítila som sa fyzicky
nevoľno. Proste to nebolo, nemala som nejakú chorobu. Tak som si jednoducho rozmyslela, že si musím trošku oddychnúť. Hlavne pospať. A v nedeľu som preleňošila vlastne. Snažila som sa čo najviac spať. Lebo spánok, samozrejme, ukľudňuje vaše, ak máte nejakú duchovnú takúto cestu, väčšinou je dobré si pospať a nechať to telo, nech sa trošku zorganizuje, zregeneruje. Zobrala som si počítač do postele a zistila som, čo to reconnection je. To znovu napomínam. Objednala som, zistila som knihu, prečítala som si niečo a som bola stále taká... Je to, to blízko k tomu, čo ja to hľadám, ale nebola som si 100% istá. No tak dobre, prečítam si knihu a vidím, čo to bude. Začala som si ale čítať o Dr. Aaron Pearl, ktorý s týmto liečením prakticky prišiel a zistila som, že je tam veľmi veľa rovnakých vecí, ktoré ja som prežila. Ešte aj v dobe, kedy ja som to prežívala, že prežíval niečo podobné, tak to ma zase chytilo, ale videla som, že niečo tam je. Knihu som si objednala v nedeľu. Samozrejme, ak to chcete dostať skôr, tak to si musíte priplatiť. Takže ja som pozerala na 7-14 dní, to je výborné. Proste ja to nepotrebujem viac. Takže to... 7-14 dní, ako dokedy mi to príde, je to v poriadku. To bola nedeľa. V stredu ráno som si išla skontrolovať moju poštovú schránku. Mám pre svoju firmu, kde mám to rovnoštové schránky, ktorú si vyberám. V stredu som si ráno išla skontrolovať poštovú schránku a pozerám a je tam krabica. Krabica je z Amazon, z firmy, z ktorú som si objednala tú knihu. Vtedy som proste vedela, že kniha je už tu. Myslím, no? Bolo 7-14 dní, takže 2 dní neskôršie, to je perfektné, že to poslali. Vtedy som si len zatvorila oči a som si povedala, Bože, ak mám toto robiť, ak toto je typ líčenia, ktorý ja mám priniesť ľuďom. Prosím ťa, daj mi znak. Daj mi ešte jeden znak. Samozrejme, nemôžeme veriť hneď prvým znakom. Musíme mať stále ešte zo pár odkazov. Right? Daj mi ešte jeden odkaz. Ukáž mi, že toto liečenie je to, ktoré ja mám robiť. Som si otvorila tú krabicu. A pozerám sa a na obálke knihy je odporúčanie od človeka menom John Edward. Tí, ktorí ma poznáte, viete, že milujem tohto človeka. Je to človek, John Edward je medium, niekto, kto rozpráva s dušami na druhom svete, od ktorého som sa veľmi veľa naučila. Nie je môj oficiálny učiteľ, len niekoho, jeho prácu sledujem. Veľmi veľa som sa od neho naučila a zbožňujem toho človeka, je to veľmi, veľmi vzácny človek. Nevedela som v tom čase, že John Edward pozná Eric Pearl a jeho liečenie. To, že na obálke knihy je odporúčanie od John Edward. Keby som si vyžiadala nejaký ten znak, odkaz, že toto liečenie je pre mňa, ani by som nemohla si, aby ani na um by mi neprišlo niečo také ako John Edward. Takže to bolo to najlepšie. To bolo 100% vyrité v kameni. Už som vedela, že toto je to pre mňa. Knihu som si prečítala v priebehu 2-3 dní. Počas toho, ako som čítala tú knihu, mala som mravčenie po celom tele. Reakcie, ktoré zo smiechu k plaču a
cítila som sa, ako by som bola niekde inde, ani nie na tejto zemi. Takže som vedela, že toto je to, čo som hľadala. Čo ma najviac usmernilo k tomu je to, že toto liečenie sa zakladá na podstate slobodnej vôle. To je to najkrajšie, čo na tom zbožňujem. Naozaj. Okamžite som sa zapísala na kurz, ktorý mal by niekde in Rhode Island, čo je asi 4-5 hodín odo mňa. Keď už bol čas na to, aby som si objednala hotel, šla som na stránku a zistila, v ktorom hoteli ten kurz bude a proste, aby som sa si objednala noc, lebo to sú 3 dni, ja som sa zapísala na všetky 1., 2. a 3. stupeň. Išla som sa zapísať na hotel, keď som zistila, že ten kurz bude o 3 mesiace neskoršie, ale bude vo Filadelfii. Hneď odo mňa asi hodinku, ani nie hodinu. Som vedela, že nemusím ani objednávať hotelov, môžem šoferovať domov. Zavolala som do firmy, ktorá to tie kurzy robí, ale bez problémov mi to prehodili do Filadelfie. Keď som prišla do Filadelfie, tak som tam našla super priateľov. Druhý deň, keď som tam prišla, išla som po chodbe, kde som stretla starší pár manželský. Bol s nimi je doprovodca. Ten doprovodca sa nás pýtal, či idem smerom k tomu kurzu. Ja som hovorila, alebo videl, že mám papiere v ruke. Hovorila, že idem. Tak sa ma pýtal, či by som neodviedla tento starší pán rovnou do tej miestnosti. Samozrejme, že som odviedla. Trošku sme sa porozprávali. Veľmi milý pán. Veľmi milý pár. Onedlho som zistila, že to bol Eric Pearls otec a mama. Zabudla som povedať, že Eric, on sám, ten človek, ktorý prišiel s týmto liečením, dával tento kurz, preto som sa rozhodla pre Filadelfiu tiež. Takže som sa na chodbe stretla s jeho otcom a mamou. Jeho otec je veľmi vzácny človek a sme sa trošku potom pokecali sme si. Cez liečenie bolo to úžasné. Naozaj som sa cítila ako medzi svojimi ľuďmi, ktorí rozumeli. Eric je veľmi zábavný človek, takže to som mala rada. Veľa zábavy s ním, len ho počúvať. Na konci samozrejme každý si zobral, sa s ním chcel sfotiť. Ak ste niekedy boli na takýchto kurzoch alebo book signing, tak viete, že Eric sedel za stolom, my sme tam čakali v rade na druhej strane stola, v rade, ako sa dostať. A predo mnou stala kamarátka, tak ona sa opýtala, no tak ty ma sfot s ním a ja ťa potom sfotím s ním. Dobre, v poriadku. Ona si išla, každý niekde on tak prišiel za ním a ako on sedel, tak každý on prišiel zo strany a tak sa nahol. Čiže ja to neveľmi znášam, lebo to je tak hlúpe to potom vyzerá na fotkách. Tak si myslím, ale ja to neurobím. Keď prišiel na mňa čas, ja som mu dala knihu, on odo mňa zobral jeho knihu, niečo napísal. Ja som za ten čas obišla a som si kľakla k nemu. A aby sme boli ako v rovnakej, aby som si to vyzeralo prirodzenejšie, keď som na fotke s ním. On sa tak trošku ku mne nahol. Si myslím, zaujímavé. A potom, keď mi dával tú knihu, preč fotku sme zobrali, začal sa so mnou rozprávať. A začal sa ma pýtať, prečo to robím, prečo som tam. Ja som mu povedala, chcela by som to priniesť na Slovensko. A on mi povedal, a Bratislava. Tak v Bratislave budem o 2 týždne. Čo úplne prekvapko pre mňa bolo. Som nevedela ani, že on vedel, že Bratislava existuje, alebo Slovensko. Tak tomu som sa veľmi potešila, som sa zasmiala. Ďalší dôkaz. A on sa zase so mnou rozprával. Čo
neurobil, nevidela som, aby s niekým strávil toľko času, ako strávil so mnou. A počas ti hovoril, no len to rob. A možno dôjde až k tomu, že by si prišla pracovať pre moju firmu. Čo bola, oh wow. Ja som bola tak z toho šťastná a vystresovaná a unavená, že môj adrenalín bol cez strechu, vysoko. On mi podal ruku. Keď mi podal ruku, bolo to ako keby okamžite ma ukľudnil. Okamžite to všetko zo mňa spadlo dole. A bola som v takom pokoji a takom krásnom pocite, že to sa ani nedá opísať. Nikdy som nevedela, že také niečo vôbec môže existovať, len s tým jedným dotykom. Ani sa nemusel dotknúť, ale bolo to s tým jedným dotykom, ako keby som mňa zobral všetok ten stres. Keď som sa otočila, za mnou stal jeho otec, tak som sa sfotila s jeho otcom. A trošku sme sa porozprávali. Keď mi Erik podal knihu naspäť a podal mi ruku, ja som len cítila mu povedať, a vo Sivsu uvidím ťa skoro. Čo skoro sa uvidím? Sa on tak čo nie na mňa pozrel. Keď som prišla domov, otvorila som knihu a chcela som prečítať, čo to vlastne je tam napísané, čo mi napísal. Tie doktorské rukopisy, absolútne som to nemohla prečítať, čo to vlastne napísal. Pýtala som sa ľudí naokolo, ani to nemohol prečítať, čo on tam napísal. Až možno po mesiaci som začala mať problémy s mojou chrbticou, tak som išla k mojemu chiropraktorovi. A jemu som ukázala tú knihu. Som mu povedala, mohol by si prečítať, čo to tam vlastne napísané. On nevedel absolútne, čo je to reconnection, on nevedel, čo mu dávam, ja som mu absolútne nič o tom nepovedala, že mám kurz, absolútne nič. Len som ho podala knihu a opýtala som sa ho, nech to prečíta, čo tam je napísané. A on to povedal, no vyzerá to tak, že je to napísané, drahá Lucia, uvidíme sa čo skoro. Ja som skoro omdlela, keď mi to povedal a myslela som si, že si dobre robí zo mňa srandu. Tak som sa ho opýtala ešte raz, čo si povedal? A on mi to zopakoval a vyzerá to tak, že povedal, uvidíme sa čoskoro, I will see you soon. Tak som mu povedala, kde som bola, čo som spravila, sa vyviedla. Som mu povedala, moje posledné slova Erikovi bolo, I will see you soon. Uvidíme sa čoskoro. Presne tie slova on napísal možno 5 minút pred tým do knihy. Tá kniha sedela pred nami celý čas, keď sme zobrali fotku, keď sme sa rozprávali. Ešte jedna taká krásna spomienka, pripomienka alebo ukážka toho, že som vedela, že toto liečenie je pre mňa. Keď sa pozriete na fotku, kde som s Erikom, ak sa poriadne pozriete na jeho vrecko na košeli, kde je jeho srdiečko, je tam veľká orb. Čo sú to orby? Je to niečo ako biela zhmotnelina. To vôbec slovo. Biela kulička a globočka, ktorú si uvidíte, ktoré je to väčšinou... Je to vedome toho, že je tam duša. Duše sa takto zhmotňujú a ukazujú sa na priebehu tej energie. Je to energia. Je ich tam viac, ale tá jeho nakošeli na ňom je veľmi výrazná a pre mňa veľmi vzácna. Domov som išla úplne iný človek. Naozaj úplne iný človek. A vedela som, že môj život sa ešte len vtedy začína. Bolo to 30. októbra, 2. novembra, čo tu v Spojených štátoch je Halloween. 2. novembra, keď je deň všetkých svätých.
1. decembra som podpísala zmluvu pre môj vlastný byt. A po dlhých rokoch som konečne našla odvahu odísť od môjho manžela, ktorý bol veľmi... ktorý terorizoval mňa a môjho syna. Ako možno niektorí viete z mojich ďalších videí, alebo potom budem rozprávať. Tí, ktorí boli v takomto manželstve alebo partnerstve, vedia, ako ťažko je odísť. Ktorí si myslia, že to je ľahké, nie je to ľahké. Zobrala som, akceptovala som aj to, že to neprežijem, ale mala som tú silu si veriť sama v sebe. A konečne som odišla. Mesiac potom, ako som mala tento kurz. Môj prvý klient bol človek, ktorý sa zo mňa vysmieval najviac, že to robím. Ktorý tomu absolútne neveril. A ktorý chcel, aby som to na ňom vyskúšala, len preto, aby sa mohol zo mňa viac vysmievať. Ale ja som vedela som to, tušila som to, ale urobila som to aj tak, lebo to nebolo moje rozhodnutie, či to mám na ňom robiť alebo nie. On ma poprosil 15 minút neskoršie. A jeho deti boli u nás v byte. Ja mám dvoch psov, ktorí, keď si niekto ľahne niekde na gauč, tak oni musia spať s ním. Kto spí, oni spia s ním. Takže deti ich lietali po dome, chodili hore dole schodmi s môjim synom. Moji dvaja psi samozrejme skákali na ňoho, chceli si ľahnúť a potom skočili dole a proste to bolo hurhaj a zvuk a proste vyrušovanie každú minútu. 15 minút neskoršie on sa prebral a nič nehovoril. Úplne nič, on bol šokovaný. Úplne nič nehovoril. A ja som ho nechala tak, nechala som ho proste niekto, nech si to prežije, nech to precíti. Druhý deň ráno, ja som bola na ceste do roboty. A on mi odtextoval, poslal mi SMS-ku a mi vravel, ktorý vravel, že nepovie mi čo, ale bojoval s nejakou chorobou už dlhý, veľmi, veľmi dlhý čas. A mi povedal, nechce pripustiť, že to bolo od mojim liečením. Ale ten problém je preč. A bol by veľmi rád, keby jeho manželka a jeho kamarátka si sa mohli u mňa zapísať na liečenie tiež. Ja som sa cítila... ako keď som vyhrala zlatú medailu na olympijských hrách. Ďakovala som Bohu, že mi to dovolil. Ďakovala som všetkému, každému mojich anieloch strážnych Erikovi. Bola som a som veľmi vďačná, že to môžem robiť a že môžem priniesť úľavu a pokoj iným ľuďom. Lebo ja som bola pekle. A viem, ako sa to, ako človek to cíti, keď tam je. A môžem niekomu pomôcť, aby sa do toho pekla nedostal. Tak to si píšte, že mu pomôžem. A nechcem, aby to nikto iný prežil. Povedala som, že to bude v skratke. Bol to dlhšie než v skratke, ale takto ja som sa dostala k Reconnection Healing. Samozrejme časom, keď som robila to liečenie, tak začala som dostávať odkazy z druhej strany. Ja som to chcela rozdeliť. Proste nedovolila som, tak to teraz nerobím, je to liečenie. Keď som zistila, že niektorí ľudia ku mne prídu, lebo chcú liečenie,
ale keď dostanú odkazy, ja sa samozrejme opýtam, keď dojem liečenie, ak niekto dostane odkaz, tak sa samozrejme opýtam prvýkrát, či chcú vedieť ten odkaz. Väčšinou ľudia, ktorí prídu ku mne len kvôli liečeniu a dostanú odkaz, ten odkaz bolo to hlavné, prečo oni prišli. Niektorí ľudia prídu ku mne, aby sa mohli porozprávať alebo vysvetliť, čo sa robí. Proste s duchovnou komunikáciou, kvôli duchovnej komunikácii, ktoré ja robím. Ale len to, že sú blízko pri mne, v mojej blízkosti a v mojej energii, mi začali písať, že cukrovka sa znížila, alebo koleno prestalo bolieť. Len to, že boli v komunikácii so mnou. Takže ja to nemôžem, môžem, ale nevypínam to. To stále funguje, to stále pri mne. Hoci druh liečenia ja robím, či je to komunikácia alebo liečenie energiou, je to všetko spolu. Takže teraz, po rokoch, som to dotiahla alebo vyvinula som to do niečoho iného, ktoré je špeciálne pre mňa. Je to stále na podklade reconnection, znovu napojenia, ale je to niečo iné. Veľa ľudí mi vravia, že mali reconnection urobené predtým, ale keď to urobím ja cez mňa, je to trošku iné. Čo je to vlastne, ako ja to vysvetľujem? Ja som niečo také ako satelit, ktorý prijíma tú energiu z universe, z vesmíru, od Boha, skade to môžete, je to liečivá energia, tak viem, že je to dobrá energia, že to nemôže urobiť, lebo to lieči. A po toľkých rokoch a toľkých pacientov mi nikto nemôže ma presvedčiť o niečom inom. Prichádza to od tej najčistejšej lásky. Ja som zvykla hovoriť, že ja som len taký kábel, ktorý je napojený na internet, keď si to viete predstaviť, ale teraz už málo kto má káble, každý má tu Wi-Fi. Takže ja som len niečo, ktoré to prijíma a nasmerujem to k pacientovi, k človekovi, na ktorom pracujem, klientovi. Tento potom príjme do svojho hlavného počítačového centra a prejde to ako keď sťahujete nejaký film alebo niečo do vášho počítača, ako download. Príde to do vašeho centra, do vašeho duchovného ja. A vaše duchovné ja to prekontroluje a pošle to tam, kde to vy potrebujete. Ja to nekorigujem, ja to neurčujem. Vy sami si určite, kde potrebujete tú energiu najviac. Toto liečenie pracuje na báze toho, že ide ku koreňu problému. Takže ak vy máte bolesti hlavy, ako po mojom prípade som mala veľmi veľké bolesti, migrény, bolesti hlavy, nakoniec som zistila, že môj žalúdok, moja tráviaca sústava nepracuje v poriadku, tak až som si vyliečila tráviacu sústavu, vtedy moje migrény odišli. Takto robí to liečenie, ide do koreňa problému. Nemáte tam, ak budete mať bolesti hlavy a prídete ku mne s bolestiami hlavy, možno za pár týždňov tie bolesti hlavy stále budú, pretože vaša tráviaca sústava sa lieči. Preto ja nikdy nechcem vedieť, aké máte symptómy, aké máte bolesti. Lebo symptómy nie sú základom. Základom toho, čo je s vami zlé. Takže tá energia ide, takže ja to nepotrebujem vedieť, tá energia, keď ju dostanete. Tie informácie, ktoré vaše telo potrebuje na to, aby sa mohlo vyliečiť samo, idú tam, kde to vy potrebujete a vy ich dávate tam. Na báze slobodnej vôle. Vy ste stále boss, vy stále rozkazujete. A vy prijímate alebo odhacujete. Preto viem, že to pracuje. A tie energie sú tak inteligentné,
že prídu k tomu človeku len špecificky pre toho človeka. Robím skupinové liečenia tiež. Robím liečenia pre celé rodiny, ktoré vrelo odporúčam. Naozaj. Pri skupinových liečeniach stále tie energie prídu pre vás špecificky. Pre vás. Hoci je na tom 500-600 ľudí, ktoré zvyčajne na mojich liečeniach je cez 1000 ľudí. Ale stále to dostanete vy, to čo vy práve potrebujete. Pretože láska, nekonečná láska, láska vesmíru, Božia láska, je nevyčerpateľná. A je tu dosť pre nás každého. Koľko vy potrebujete, toľko dostanete. Hoci niekedy dostaneme aj to, čo si váš mozog nepraje, ale čo vlastne potrebujete. Božia láska je nevyčerpateľná a je tu dosť pre každého. A s týmto vás nechávam porozmýšľať, čo chcete vo svojom vlastnom živote. Samozrejme viete, ako ma skontaktovať, informácie budú tam niekde dole, alebo na boku, alebo dole, pod týmto videom. Tak priatelia moji krásni, prajem vám nádherný deň, alebo noc, alebo rok, čokoľvek. A som tu pre vás stále. S láskou, vaša Lucia.